S týmito šiltovkami som skoro skrachoval. Na začiatku roku, keď som sa presťahoval do tej Prahy, tak som mal celkom problém s financiami, lebo som v podstate bol závislý iba od spolupráci a niekedy vám spolupráca príde, niekedy vám spolupráca nepríde jeden mesiac a tým pádom nemáte žiadnu istotu. Proste ste fakt, že na veľmi tenkom ľade a ja som bol takto celý život, až na to, že mi to nevadilo, keď som býval u rodičov, ale keď som sa už presťahoval sám a musel som si platiť nájom, musel som si platiť jedlo, musel som si platiť aj školu, tak v podstate tie peniaze som potreboval som pravidelné peniaze, každý mesiac aspoň nejaký budget. To som nemal, takže dal som si sem peniaze a vedel som, že potrebujem nejaký pravidelný príjem. A druhá vec, čo som si sem dal, že by som chcel byť nejaká tvár pre nejakú značku alebo niečo a to je spojené s tými peniazmi, že by som ako keby si zarábal a mal pravidelný príjem, nemusel sa už bať, či prežijem do ďalšieho mesiaca. To sa aj stalo. Robil som 5 mesiacov tvár pre Mobilefox a vybudoval som im od nuly sociálne siete v Českej republike, takže na TikToku majú proste 26 000 odberateľov, čo som vybudoval ja. Druhú vec, čo som mal, tiež spojenú s peniazmi, nechcel som byť závislý od tých spolupráci, tak som si dal sem som balíky, proste typek, ktorý tam má strašne veľa balíkov a chce, keby má svoju značku oblečenia, má obrovské balíky, posiela to, zarába z toho veľa peňazí. A to je niečo, čo by som ja chcel. Strašne som sa videl mať proste zarábať z toho peniaze, mať cool brand nejaký. Tak som to aj spravil. Ja mimochodom, to sú tieto šiltovky. S týmito šiltovkami som skoro skrachoval. Normálne som skoro zbankrotoval, takže spojenie s peniazmi to nebolo úplne pozitívne pre mňa, že nezarobil som. Skoro som teda skrachoval úplne, ale našťastie som to ustál. Splnil som si to. Mal som balíky doma. Najhoršie bolo to, že boli doma a nepredal som ich reálne.